Keď sa vrátime k tým seriálom, vlastne z tých začiatkov nejakých Jojky, tak vy ste teda stvárňovali Nevadu v Odsúdených. Mm-hmm. Bolo to náročné hrať v seriáli z toho väzenského prostredia? Náročné to neboli, to práca, ale samozrejme ten deň sa odohrával na, ja neviem, v podstate 50 metrov štvorcových a potom tie jednotlivé cely, takže to prostredie bolo také a tá predstava, že vlastne v realite, práve teraz som sa pozerala na jeden dokument z väznice včera a je to hrozné. Nechcela by som sa tam reálne dostať a vtedy aj nám vraveli ľudia, ktorí to konzultovali s reálnymi dozorcami a s väzenskou službou, že to, čo my hráme, že ešte strašne málo oproti realite. Takže to bol, ale bol to taký pekný seriál, škoda, že tak rýchlo skončil.